No a ďalej pre ňoho pripravujem, tu sa to už tlačí, také malé háčiky, ktoré pôjdu. Takisto PLA Silk. No a tuto sú potom ďalšie veci, ktoré som takisto vymodeloval. Toto bolo úplne jednoduché. No a v takomto väčšom počte 11 kusov som to vytlačil. No a tuto vlastne sú tie háčiky, ktoré sa teraz tlačia. Potom ešte tento vrch, tento ornament, ten som takisto mu vymodeloval. Ten môžete vidieť tuto, že ho mám pripravený. Tuto je potom celý tento jeden veľký ornament. A potom tuto je ešte ďalší takýto, to vám za chvíľku ukážem. To je vlastne celé toto. Neviem, či to bude dobre vidieť. Takže toto už je vytlačené. To som už zaniesol. Toto sú tie ornamenty, ktoré ste pred chvíľkou videli. Tie pôjdu takto po celom obvode toho dreveného rámu, ktorý si kamarát vyrobí. Nejak takto to vyzerá asi. Takže táto vežička a toto. Je to veľmi zaujímavé a teda musím povedať, že zase som sa naučil nové veci. Takže super a ďakujem zatiaľ. Ahojte.